Cisár Napoleon III v roku 1863 poveril Louisa Pasteura, aby preskúmal, prečo sa toľko vína kazí už na ceste k zákazníkovi. Francúzskym vinárom to spôsobovalo veľké škody a jemu sa podarilo zistiť, akú úlohu tu zohráva kyslík. Pasteur prišiel na to, že kontakt so vzduchom podporuje vývoj baktérií, ktoré menia víno na ocot. Na druhej strane však zistil, že kyslík vo veľmi obmedzenom a pozvolne pôsobiacom množstve podporuje zrenie vína. V priestore medzi korkom a vínom v hrdle fľaše, ako aj v samotnom víne, je dostatočné množstvo kyslíka na to, aby si víno zachovalo sústavný proces zrenia. Pomocou úplne a len z polovice naplnených a utesnených skumaviek Pasteur dokázal, že za krátky čas víno vytvorilo taký depot, ako majú len veľmi staré fľaše s vínom, a že víno tak zmenilo farbu, ako pri extrémne dlhom zrení. Prítomnosť kyslíka teda veľmi výrazne urýchľuje procesy prebiehajúce vo fľaši. Kyslík jednotlivé súčasti vína vedie k ich optimálnej zrelosti, niekedy žiaľ aj nad požadovaný rámec.